Milí priatelia Kleopasa, máme dnes pekný sviatok na nebostúpenia Pána. V prvom čítaní sme počuli o tom, ako o tom Lukáš na začiatku skutkov apoštolských rozprával. A tak cieľom tohto dnešného krátkeho ani nie tak zamyslenia alebo pozdravu bude len pár slov k tomuto čítaniu. Nezvyčajne robím to post factum. Jeden z dôvodov je aj preto, že sa mi tam nepodarilo dnes dostať. Vlastne boli sme tam v noci a to na záver budete vidieť, ale cez deň sa nedá vyjsť z domu. Čo sa deje dnes? Zajtra je sviatok Jeruzalema a keďže to oslavujú Židia a zajtra by sa nemohli neskoro večer po obede dostať domov, lebo je piatok, už bude šabat, tak to oslavujú dnes. Ale to má taký dopad na nás, kresťanov, alebo na tých moslimov, že nás zavreli, nemôžeme vychádzať, tak sme trošku tak ako v klietke. No čo spravíte? Keď jedni oslavujú, my musíme byť doma. Poďme ale na tú Olivovú horu, lebo sa pozeráme zo Starého mesta práve na Olivovú horu. Tak okrem tých cintorínov a niektorých kostolíkov, ktoré už poznáte, sme tam boli, tak teraz sa zameriame len na tú maličkú mešitu. Tam ju teraz vidíte, to je ona, ktorá je od 12. storočia v rukách, 13. storočia v rukách moslimov. Križiaci predtým boli postavili na tom mieste, kde Byzantínci ešte predtým v 7. storočí si postavili oktagonálnu baziliku, ktorú potom Peržania zničili. Moslimovia ju tiež neobnovali, ale križiaci tam postavili malú kaplnku. Tá kaplnka ostala až doteraz, ale je v rukách tých moslimov. Možno počujete veľký hluk, to sú tí, čo oslavujú vonku na uliciach a my sme vnútri v domoch. Naľavo ten kostolík, to je kostol, veľký kláštor na nebostúpenia, to majú ruské ortodoxné sestry. A zase napravo kúštik odtiaľ je kostolík Pater Noster. To sú zase sestry karmelitánky, ktoré tam majú kostolík a modlia sa tam. Viete, čo ma len zaujalo na tom prvom čítaní? Moment. Dvaja mužovia v bielom odeve povedali mužovia galilejskí, čo stojíte a hľadíte do neba. Tento Ježiš, ktorý bol od vás vzatý do neba, príde tak, ako ste ho videli, do neba odchádzať. Oni dvaja, títo chlapíci, potrebujú vysvetľovať učeníkom čosi. Podobne boli dvaja mužovia aj pri hrobe. A tam vysvetľujú zase ženám. Obidve udalosti sú veľmi dôležité. Jednak zmŕtvychvstanie a potom to finále Ježišovho pozemského života, že odchádza naspäť. A možno si ešte spomeniete, že na začiatku, keď sa Ježiš narodil v Betleheme, tak Lukáš hovorí, že prišiel anjel Pána, ktorý zvestoval pastierov. Tak máme narodenie, zmŕtvychvstanie a na nebo vstúpenie. V tom lukášovskom chápaní sú vysvetľované vždy nejakými špeciálnymi osobami. Na začiatku je to Pánov anjel, keď Ježiš akoby prišiel z nebeskej slávy, od Boha prichádza. A potom v tých druhých dvoch momentoch, ktoré sú vyslovene hlboko ľudské, Ježiš odkrýva, potrebuje sa odkryť tá jeho božskosť, to jeho božské konanie, tak tam používa na to, hovorí Lukáš o dvoch mužoch, v jednom aj v druhom prípade, že ako by sme potrebovali stále kozy, ktorý nám dovysvetľuje zvláštnym spôsobom veľké udalosti. Tak to sa mi len páčilo a s týmto skončím. Nebudem vás viacej súžovať, lebo viete, počujete to, ako chodia, ako tu tancujú a spievajú si, ale o tejto udalosti sme viackrát už rozprávali predtým, takže sa to dá vygoogliť. Veľmi pekne vás pozdravujem a za chvíľu vás pozdravia aj moji kolegovia, s ktorými sme boli v noci tam na tom, volá sa to nielen kaplnka na nebostúpenie, ale sa to volá, že imbomom na vrchu. To som ešte len chcel povedať, že už v tom 4. storočí zhruba, a Egeria to dosvedčuje, sú to texty na tom, tak bola dávna tradícia, že tam chodili kresťania a tam si oslavovali zvláštnym spôsobom tento sviatok, chodili tam večer pred sviatkom a celú noc bdeli modlitby. Takže do dnesných čias, aj keď to majú moslimovia, tak na ten deň nám dovolia vstúpiť do toho priestoru a sláviť liturgie. Takže prichádzajú skupiny a majú tam liturgie a tak ďalej, modlia sa spoločne, takže nočná vigília. Tak aj my sme tam boli v noci, o jednej sme mali Eucharistiu, pomodlili sme sa a potom sme sa vrátili. Majte sa dobre, srdečne vás pozdravujem
A ďakujeme za všetky modlitby na úmysly Kleobasa. Pozdravia vás moji koncelebranti a povedia vám všetko najlepšie k sviatku na nebo vstúpenia. Feliz fiesta de la Ascensión. Soy Carlos desde Perú. Ecco, to máme Carlosa z Peru. Avec Guy Pascal Tom, bonne fête de l'Ascension, gan mabel mangi lam. Tiin Agustin, India, സ്വർഗാരോഹണ തിരുനാൾ മംഗളങ്ങൾ. Buona festa da Ascensão, Padre Rodrigo do Brasil. Happy Feast of Ascension, Father Nestor from Cameroon. Buona festa dell'Ascensione, Raffaele, Italia. Buona festa dell'Ascensione Tamil. முன்னேற்பு விழா வாழ்த்துக்கள் Da chi? Presentati. உங்கள் அனைவருக்கும். Il nome. Non ho capito. Mayam, நான் மணிமயம் இந்தியாவிலிருந்து வருகிறேன். அனைவருக்கும் முன்னேற்பு விழா வாழ்த்துக்கள். Grazie, ďakujem pekne. Ďakujem.